Hosťujúce basketbalistky CBK Košíc zvládli sobotné zápasy a v Bardiove zaznamenali víťazné double. V prvom dueli takmer pokorili 100-bodovú hranicu, keď domáce BKM-ky prestrieľali 98-31. Vedeli sme, do čoho ideme, že to bude aj ťažké vzhľadom na to, že Bardiov je bojovný super. Tak babi sme hlavne im kázali, aby hrali to, čo majú a hlavne v obrane zamakali. Oni hrajú agresívnu obranu, sú veľmi pohyblivé. Naše dievčatá nie sú zvyknuté na takú agresívnu obranu. Víťazstvo hosťujúcich hráčok očakával aj domáci tréner Dudinský. Po posledných vzájomných dueloch však veril vo vyrovnanejší priebeh. Keď sme hrali pred dvoma týždňami na CBK a mal som len 8 dievčat, a sme dostali v druhom zápase 77 bodov a v prvom ani 70 bodov. A tu sme dostali takmer 100 a pri 12 dievčatách. Nedá sa povedať, že takýto až výsledok sme asi čakali, ale musia babi makať. Máme toho natrenované celkom slušne, ale dievčatá toto, čo natrenované máme, ako by sa báli uplatniť. Basketbalistky Košíc dominovali najmä v zakončení a navrch mali aj v osobných súbojoch. Pripravené boli aj na podmienky v telocvični športovej haly Mier. Ja túto palbovku osobne tiež poznám. Babám sme kázali, že niekto ide prihrávky, lebo tu tá lopta skáče hore dole. Robíme také chyby, ktoré by sme robiť nemali, najmä tie prihrávky, alebo zbytočne sa niekedy splašíme, namiesto toho, aby sme robili postupný útok a trošičku hru rozohrali. Domácim hráčkam nepomohli pred odvetou ani rady trénera. Druhý zápas prehrali 28-82. Najlepší strieľajúcou bardiovskou hráčkou bola v sobotu 21-bodová Dochanová.